Ahojte, dneska to bude ako keby overovanie informácií od AI-ka o pečopákoch. Ak ste si mohli všimnúť, napísala som, že LPS info a info akože informácie. Len vás tak ujišťujem. Dobre, takže ideme si to prečítať. LPS sa najčastejšie vzťahuje na Little Pet Shops. Super, takže už vieme, o čom rozprávame hneď. Populárnu franšízu zberateľských figurok zvierat, ktoré vyrábajú spoločnosti Hasbro a Basic Fun. Akože podľa mňa, teraz sa pozerám na jedného môjho pečopáka. A uvidíme, čo je ďalej. Na Slovensku tento akroným označuje aj štátny sú to zberateľské, lebo sú to zberateľské kusky. Ešte sa vráťme k tomu predchádzajúcemu, že populárnu franšízu zberateľských figurok zvierat. No. Takže áno, sú to zvieratá, Dobre, čo sa tam ešte bude možno písať? Dobre, tak to nehovorím. Pozerám sa a sú to zberateľské kúsky, takže áno, toto je pravda. Na Slovensku tento akroným označuje aj štátny podnik letovej prevádzkovej služby Slovenskej republiky, LPSSR, ktorý zabezpečuje riadenie letovej prevádzky. Dáva toto zmysel? Dobre, ja tomu nechápem. Opýtajte sa nech vám toto vysvetlí. Hračky Little Pet Shops. Super. Pôvodne ich v roku 1992 uviedla spoločnosť Kenner. Neskôr ich v roku 2005 prepracovalo Hasbro do podoby populárnych figúrok s veľkými hlavami a očami. No super, už sme sa konečne dostali k opisu. Sakra. Dobre, ja som urobila screenshot, vôbec nevadí. Super. Majú veľké hlavy, lebo malé telo, veľká hlava. Logicky. A u tohoto je to podľa mňa vidieť najlepšie. Veľmi tenulinké telo a veľká hlava. No tak, áno, toto je pravda. Očami TZV Boble Hezu. Dobre, to je jedno. Generácie. Fanúšikovia rozlišujú 7 generácií. Najpopulárnejšou je 2. Generácia. No áno, to je pravda. Mne to zbierali moje segly, takže známa kývajúcimi hlavami a magnetmi v labkách. Akože moji podľa mňa tiež... Dobre, malí pečopáci nemajú vôbec, tí ani nemávajú. Nikdy nebudú ani mávať určite. Ale veľa z nich, ktorí majú veľké nohy, tak zvyknú mať v sebe magnet. Ja sa teraz pozerám, že kto by mohol mať magnetku. Ale teraz neviem, ale my sme jedného na chladničke mali. Tu na takto. Kde? Aha, tam je tá žaba. Tá žaba. Počkaj, ja si otočím kameru. Tá žaba. Tá žaba. Proste ona na tej chladničke je. No tak hej, toto je pravda. Aktuálny stav. Po prestávke sa značka v roku 2024, no super. Už sa pomaly blížime do nového storočia, či čo to je.
10 ročia. Jednoročia, tak. Vrátila so 7. generáciou, ktorú vyrába Basic Fun. Pod licenciou Hasbro pod sériou Hasbro. Táto séria sa vracia k retro štýlu druhej generácie. Ja vždycky, keď tam je 2, tak to prečítam 2, lebo neviem, že tam je za tou 2 slovo generácie a až potom si uvedomím, že druhej generácie to má byť. Čo to je? Dobre, zberateľstvo. Existuje vyše 300 variantov zvieratiek. Ja mám 73, aj viac, takže dobre, skoro 100. Medzi najvzácnejšie patria exkluzívne kúsky z Comic Conu, alebo prototypy, ktoré sa na trhu z druhej ruky dávajú za stovky eur. Dobre. Ne. Dobre, tak toto už čítať netreba. Dúfam, že sa vám video páčilo a zatiaľ čau.